sa to počíta, kamaráde, na tých mostoch. Vstup do VIP sektora. V čase 8.26 sa takto plní kňazský sektor v Šaštine pri návšteve pápeža Františka na Slovensku. Dobrý. Jak sa máte? Blíži príchod do Svätého Otca. Opakujeme vám ešte raz. Prosíme vás, aby ste do 9. hodiny ukončili pohyb medzi sektormi, akoľko sa už blíži príchod Svätého Otca. Po 9. hodine nebude možný žiadny pohyb medzi sektormi. Ďakujem. Thank you.
in questo santuario nazionale di Šiaštín, il popolo slovacco accorre con fede e devozione perché sa che è in lei a donarci Gesù. Ten rod ešte končí sa.